Môžem povedať možno chvála Bohu po toľkých rokoch, ale momentálne, bohužiaľ, sa rekonštruuje zrovna, dá sa povedať, v centre mesta kus hlavnej cesty, respektíve konkrétny most na Bystrickej ulici, čo samozrejme spôsobuje nie jeden problém. No a pripomeňme teda hneď na začiatku pre tých, ktorí to nejak nezaregistrovali alebo nie sú zrovna zo Žarnovice, že o čo sa jedná, napriek tomu, že to teda nie je most patriaci pod vyslovene mesto Žarnovica. Áno, konečne, a chvála Bohu, že teda sme sa dostali po toľkých rokoch k tomu, aby aj na tento most došlo, že sa bude rekonštruovať. Ja som na vlade 17 rokov, my sme v 2007 iniciovali prvú korešpondenciu na Vúdsku kvôli tomuto mostu. Už vtedy bolo v takom dezolátnom stave. Viem, že naši predchodcovia iniciovali nejaké listy, no ale od 15.3. sa začala rekonštrukcia tohto mosta, ktorý je cez Tlakovský potok na ulici Bystrickej. Ukončenie sa predpokladá do konca júna, alebo do polovice júna, dali sme vyjadrenie do konca júna tohto roku, takže 3 mesiace. Bola som na kontrolnom dni, kde som získala nejaké tie informácie, čo sa týka tejto rekonštrukcie. Ako si spomenul, most vlastne rekonštruuje Banskobystrický samosprávny kraj. Predpokladaná hodnota rekonštrukcie podľa vyjadrenia kompetentných je približne 500 000 eur. Momentálne je tá časť vozovky, kde púšťajú vozidlá, je postojkovaná, zastabilizovaná a v rámci rekonštrukcie sa plánuje výmena nosnej konštrukcie, sanácia spodnej stavby mosta. A z dôvodu tejto nosnej konštrukcie mosta je potrebná dobetonárka. Dobetonávka, nosné krídla budú odburané a dobudované podľa potreby. Samotná šírka mosta ostáva 7 metrov, ako aj bola. A čo sa týka chodníkov, tak keď sa pozrieme z pohľadu na žiar, tak na ľavej strane bude šírka chodníka 1,75 metra a tento na pravej strane 1,5 metra. Čiže rozumiem tomu dobre, oni to akože do bokov nadbetonujú, teda rozšíria ten most? Ono tam vlastne ide o tie nosné krídla, tak tam sa získajú nejaké tie centimetre, čo teda je fajn, lebo hlavne najväčší problém na tomto moste, nie len teda, čo videli sme my zo strany samosprávy, ale aj občanov, je zábradlie, ktoré tým pádom, keď sa to rozšíria, tie boky, tak bude čo mám teda informácie, bude osadené z boku, a tým pádom získame šírkové parametre a viditeľnosť by mala byť lepšia. Na tej križovatke. Nebolo možné zmeniť, aby bolo tam nejaké priehľadné sklo alebo nejaké vytvrdené sklo. Jednoducho musí byť z pohľadu bezpečnosti kovové zábradlie. No a obmedzenia sú hlavne pre vodičov nákladných vozidiel, autobusov, ktorí idú smerom od Veľkého pola, smerom na Novú Baňu. Tí sú vlastne odklonení smerom na Žiar a na prvej ploche, ktorá je zástavka smer na Žiar pri bývalej Pirátskej vrátnici, tam sa môžu otočiť a postupujú vlastne na Novú Baňu. Tam tie parametre šírkové by im nevydali, preto vlastne tieto väčšie vozidlá sú odklonené. Alebo môžu pokračovať ďalej smerom na Žiar, otočiť sa na Rímskom podnámčí a na diaľnicu rovno výsť a postupovať na Novú Baňu. Skratka, je zakázané odbočiť týmto vozidlám doprava, inak povedané. Áno, tak. No, prejazd cez tento most je obojsmerný, doprava je vedená striedavo, je tam signalizácia svetelná, sú tam regulovčíci, takže nemal by byť nejaký ten problém. No a ako sme povedali na začiatku, aj samospráva, aj teda občania sme radi, určite sme radi, teda, že dôjde rekonštrukcii tohoto mosta. No aj keď to teda strpčuje trošku v tej doprave, že je problém, ale teda poprosíme všetkých účastníkov cestnej premávky o trpezlivosť a ohľaduplnosť a tam sa dočkáme v polovici júna alebo koncom júna, aby bol tento most rekonštruovaný. Čiže potom asi v polovici prác, o mesiac treba, oni uzavrú zase tú prvú opravenú a zase sa bude jazdiť. Áno, hej. Áno, čiže tak. Takto. Vy ste za ten, síce je to uzavreté len nejaký týždeň, vy ste zbadali, myslím, ako samospráva, že sa zvýšila v meste, teda, že inak chodia tí vodiči, že si robia kvázi obchádzku cez mesto, vyslovene zvyšila sa? Trošku sme boli upozornení obyvateľmi ulice nad Kaštieľom, že tadiaľ začali chodiť nejako osobné vozidlá. Mestská polícia dostala pokyn, aby monitorovala túto situáciu tam. Tak
pondelok napríklad za 15 minút mi povedali, prešlo 15 aut. To znamená, že každú minútu jedno auto. Včera už bola lepšia situácia, ale sme tak dohodnutí, že ak by sa fakt, že bolo neúnosné, predsa tam je to zúžené tam aj z dôvodu bezpečnosti tých obyvateľov, budeme to potom riešiť, tak zatiaľ sa to len monitoruje. Ale ja osobne som nejaké tie dlhé kolónie nezachytila. Vyslovene v meste, myslím, od zdravotného strediska cez sídlisko alebo teda okolo kultúrneho domu, či si to nejak neskracujú až... Ja osobne som videla teda, že viacej aut osobných ide cez sídlisko, ale zase kolónie som nevidela, čo sa týka tejto ulice od mestského úradu smerom na Bystrickú cestu. Čiže sa to mierne únosne zvýšilo. Tak ešte je to... možno, že k víkendu, alebo teda najväčší nápor sa očakáva, keď do zmien idú tie autobusy do firiem, to je možno okolo druhej, tretej, no ale zatiaľ nejaké sťažnosti sme nemali. Ešte, no tak dúfajme, že aj zostanú trpezliví tí vodiči a zase to nebude pol roka ani rok, tak vydržia ten nejaký mesiac. Dobre, ja viem, už keď sme teda pri týchto opravách a nejakých nových vysprávkach a podobne, viem, že tam zrovna pred motelom, pri tom moste v podstate, z tej jednosmerky aj vy potom, keď sa toto opraví, pripravujete tam nejaké zmeny, nejaké prechody alebo pripájacie pruhy. O čo potom pôjde? Ide o to, že vlastne máme schválené investičné zámery na ulici Bystrickej a na ulici Dolnej. Ako hovoríš, ulica Dolná je jednosmerka smerom na cestu Bystrickú. A tam niekedy tie autá parkujú krížom krážom, tak momentálne sa pripravuje projektová dokumentácia, kde vlastne je taký zámer, že stále bude platiť, že to je, dolná ulica bude jednosmerka, ale už nebudú môcť do protismeru ísť vozidla z Bystrickej možno do prilahlých tých prevázok, ale bude určený pruh na Žiar, by mal byť ďalší pruh na Novú Baňu, pripojovací pruh na zastávku. No a do týchto prevázok by sa chodilo vlastne z cesty Bystrickej smerom, možno tam je prevádzka, bufet od okresného úradu. Že také by to bolo zokruhované. Ono to je dosť dlhavý proces celý, lebo najprv musíte vybrať dodávateľa projektovej dokumentácie. Keď ju ten namaluje, tak samozrejme potom sa musí rozhodnúť, či ide o ohlásenie drobnej stavby, ak sa tam jedná aj o nejaký chodník, nemyslím teraz konkrétne tu, ale v rámci mesta, čo riešime, ale či to pôjde na stavebné konanie. No a keď toto všetko bude papierové urobené, tak zase vyhlásime verejné obstarávanie na zhotoviteľa jednoducho tejto úpravy tejto križovatky alebo týchto ciest. No a v súvislosti s týmto... Ešte sa spýtam, rozprávame sa o tomto roku? Že to bude ešte tento rok? Či tak, ani nie? Moja predstava je, že tento rok sa to mohlo všetko stihnúť. Áno. Dobre, a pribudne tam aj prechod prechodcov pri tom moste? Teraz tam nie je. Na tú zastávku v podstate. Že by... On prechod prechodcov je smerom. Od zastávky je ten prechod prechodcov, len nie je priamo nasvietený. On tam vlastne je. To by mal tento projekt aj riešiť. Aj tam zostane, hej? Neviem, ako ho navrhne projektant. Aha, ja to ešte nie. To neviem, ako navrhne projektant. No a čo sa týka Bystrickej ulice, tak potom niektoré tie staré prechody prechodcov nie sú nasvietené. A už teraz, keď ideme zriadovať teda prechod prechodcov, tak zákon alebo tá norma hovorí o tom, že musí byť aj osvetlenie, čo teda je logické. Tak sme zmapovali celú Bystrickú ulicu a keď začneme od odbornej školy, tam je prechod prechodcov, ale nie je nasvietený. To znamená, že tam by sme to mali riešiť, sa pripravuje tá dokumentácia. Potom pri vchode bývalej Preglejky, tam je prechod prechodcov, ale tiež nie je nasvietený. Potom sa musí posunúť prechod prechodcov, je nelogicky namalovaný do trávy k firme Doznam. Musí sa posunúť trošku bližšie, ako bola prírazká vrátnica. Potom ďalší prechod prechodcov máme smerom na stanicu, ten je v poriadku, to je nový, ten sa zhruba robil asi pred 2 rokmi. Teda táto križovatka pri moteli sa musí poriešiť a potom máme ďalší prechod prechodcov, ktorý nie je osvetlený od zdravotného strediska smerom na jednotu. No a dosť taká frekventovaná situácia je teda prechod na zložitej križovatke pri Sadke, kde by sme teda navrhovali aj výstažné osvetlenie
prechodu, lebo tam z každej strany sú tie pripojovacie pruhy Hodruša, toho spod Lipy chodia z bývalého hexagónu, od Novej Bane, takže aby to bolo bezpečnejšie. No ale skôr teda, ako začneme tieto prechody riešiť, tak v polovici februára tohto roku sme robili súťaž na spevnenú plochu súbežnú cestou druhej triedy 428, to je vlastne na kvázi ako keby chodník od hlavnej vrátnici predlekárskej smerom k odbornej škole a k Neumannu po pravej strane, keď ideme do Žiaru. Čiže bude aj po ľavej, tým pádom už teraz aj po pravej. Áno, lebo vlastne tam nadväzuje, lebo pri bývalej tej vrátnici predlekárskej hlavnej, čo bola, tak tam končí chodník a tu na nej bol chodník, tam je len taká zatravnená plocha. Uh-huh. No a táto spevnená plocha by mala byť v dĺžke 205 metrov, šírka začína 2 metrami toho chodníka a postupne sa zužuje až na 0,90, lebo tamto je potom už zúžené, uh-huh, ako je oplotenie firmy Neumann na konci tej ulice. Jasne. No, spevnená plocha bude... Rozprávame sa o akej spevnenej ploche, zámková dlažba by tam mala byť s tým, že by tam mali byť aj mala ukončená obrubníkom. Uh-huh. No to, že či je to vyvýšené tak od by to malo hlavnej byť. Cesty. Áno, áno. Bolo oslovených 6 firiem, no a ponuku predložili 3 firmy. Hodnota tohto diela je cca 42 tisíc a vyhrala to miestna firma Šopa SRO Žarnovica. A to máte z nejakého projektu, či to bude vyslovene celé financovať mesto? Celé financovať mesto. Uh-huh. Čiže... No a ešte som zabudla na jeden prechod prechodcov na ulici Fraňa Kráľa, to je od žltej bytovky pri Večierke smerom zdravotnému stredisku. Tam sa tiež vlastne pripravuje projektová dokumentácia a tam sa bude musieť riešiť aj chodník, aby ten prechod prechodcov vlastne bol z chodníka na chodník. A tam tak. Čo? Tam tiež osvetlenie, hej? Neviem, či aj osvetlenie, ale záleží, ako teda pripraviť dokumentáciu projektant. Tam je osvetlenie, čo sa týka, ale či priamo, ale podľa všetkého bude musieť byť aj osvetlenie, lebo tam to bude aj chodník sa robí nový. Mm, čiže tam to tiež bude taká dosť väčšia investícia, predpokladám tým pádom, keďže idete budovať. Mm-hmm. Dobre, takže na teraz je to asi všetko, myslím, čo sa týka budovania chodníkov a kreslenia. Áno, áno. A momentálne, čo sa týka ešte miestnych komunikácií, tak prebieha monitoring po zimnej údržbe, po zime, že výtlky sa teda monitorujú v rámci mesta. Keď toto sa všetko mapuje, tak sa pripraví výkaz, výmer a urobíme súťaž na to, aby teda... Ako to rýchlo stihneme, neviem presne časový harmonogram, ale chceli by sme čo najskôr potom vysúťažiť firmu, aby sa mohlo na opravu, na výtlky jednoducho. Ale nič súvislé, hej? Neplánujete niekde? Uvidíme po tom monitoringu, či niektoré tie časti chodníkov ako minulý rok. Uvidíme po tej zime, že ako to... Kde bude veľa dier, tak tam asi súvislo spravíte. Áno, určite. Predpokladám. Tak fajn, nech sa vám darí a ďakujem za tieto informácie. Ďakujem pekne ja.